Pravidelne ma kontaktujú tri sekty, ktoré častokrát hovoria, že sú kresťania, a preto som sa dnes rozhodla, že urobím na túto tému video, aby som vás nielenže pred nimi varovala, ale takisto, aby sme si lepšie zadefinovali, čo je to sekta, a aby sme vedeli rozlíšiť sektu od naozajstného kresťanského spoločenstva. Musím povedať, že ma pravidelne kontaktujú ľudia, ktorí sa ma snažia vo viere usmerniť. A to ich usmernenie vo viere väčšinou spočíva v tom, že chcú, aby som verila tomu, čomu veria oni na základe cirkvi, denominácie, spoločenstva, do ktorého patria, kde chodia, na základe vyučovaní, ktoré oni sami počuli. Pre mňa je vždy najdôležitejšie sa držať Božieho slova. Ak sa niekto so mnou chce o niečom rozprávať a hovorí, že niečom nemám pravdu, ja som otvorená diskusii, ale musí to byť na základe Božieho slova. Nemôže to byť na základe toho, že hej, ale tento a tento povedal. No mňa tento a tento nezaujíma, mňa zaujíma iba tento, najvyšší Pán Boh, ktorý nám dal svoje slovo, ktoré má byť našim svetlom, ktoré má svietiť na našu cestu, ktoré má nám určovať, čo je dobré, čo je zlé, ktoré má nám ukazovať a učiť nás rozlišovať. A toto je pre mňa základ. Ja sa teda držím dvoch vecí. Držím sa samozrejme viery v Pána Ježiša Krista, v Boha Otca, v Ducha Svätého na základe poznania z Božieho slova. To je to, čomu naozaj verím a čoho sa na 100% držím. A ako som aj hovorila v jednom z videí, do akej cirkvi chodím, a som tam spomenula niektoré cirkvi, niektoré vyučovania, ktorých sa držím, tak chcem vám povedať, že keby tie cirkvi, denominácie, konkrétne teda John G. Lake Ministries a Otcov dom, začali vyučovať nejaké veci, ktoré sú v rozpore s Bibliou, tak im poviem bye bye a odchádzam. Pretože pre mňa je základ Božie slovo. Za to, že niekde teraz chodím, to ešte neznamená, že tam budem chodiť do konca života. A to, že počúvam nejaké vyučovanie, takisto neznamená, že to budem počúvať do konca života. Zoberte si mňa, ja teraz nejako kážem, verím tomu, že kážem dobre, som presvedčená o správnosti toho, avšak keby som nejako zblbla, začala natáčať videá o neviem čom, začala natáčať, ako sa máme modliť k Allahovi, tak je vašou zodpovednosťou vypnúť ten YouTube kanál a už ma nesledovať. Keby som tam začala kázať úplne veci, ktoré sú úplne mimo z Božieho slova. No ale teda poďme sa vrátiť tým trom cirkvám, respektíve to nie sú cirkvi, sú to sekty. A čo je to sekta? Ako som vám spomenula, tieto dve veci, ktorým verím, na 100%, Pán Ježiš Kristus, Otec a Duch Svätý a zároveň Božie slovo ako základ pravdy, žiadne iné, človek povedal, mal som videnie, anjel povedal, je tu ešte druhá kniha, dodatok k Biblii, Biblia bez toho je neúplná. Všetko toto, čo teraz hovorím, to sú už blúdy. Akokoľvek už by sme chceli nahradiť Božie slovo a Pána Boha niečím, už je to mimo pravej viery. A teda toto je hlavný znak toho, ako vlastne odlíšite sektu od naozajstného kresťanstva, je to, že ľudia uznávajú ešte niečo iné ako spomínanú Bibliu a Pána Ježiša Krista. Dosť bolo teórie, poďme sa teda pozrieť na tie tri sekty, ktoré ma pravidelne kontaktujú. Prvá z nich, možno ju nepoznáte, je taká menšia, častokrát je skôr online formou a je to sekta, ktorá sa nazýva Repent Slovakia. V podstate sú to vraj najväčší dvaja proroci zo zjavení Jana, majú dosť také agresívne kazanie, že kajaj sa, Pán prichádza, a keď sa nejdeš kajať, ideš do pekla. Toto je taká frázička biblická, ktorú áno, môže povedať každý naozajstný kresťan, ale v podstate všetko to, čo oni vyučujú, vlastne smeruje k tomu, aby sa uctievali dva proroci, ktorí sú vraj zo zjavenia Jana. Ale je to ešte trošku zvláštne, pretože napriek tomu, že teda hovoria o dvoch veľkých prorokoch, tak v podstate je tam iba hlavná jedna postava, doktor Ovor, a teda on vlastne veľa káže a robí obrovské zázraky, a áno, keď sa pozrite na tie videá, sú to obrovské zázraky. Ale v podstate to celé vyučovanie, ktoré je dosť smerované na tom, že musíš veriť v neho a cez neho. A on síce sa snaží ako keby ukázať na Ježiša, ale v podstate to nie je o tom, že by on ukazoval na Ježiša, je to o tom, že ľudia slepo nasledujú znamenia a divy, ktoré sú naozaj obrovské. A písmo hovorí, že budú proroci, veľkí proroci, ktorí budú robiť veľké znamenia a divy a mnohých zvedú. A on je jeden z nich. On hlavne funguje v Afrike, v Kenii, v krajinách, kde ľudia moc nemajú Božie slovo a teda mnohí ľudia ich slepo nasledujú. A keď sa pozrite aj na ovocie tých ľudí, tak môžete vidieť, že to sú všetko babetka v Kristovi. Oni absolútne nič nevedia. Respektíve ani by som možno ich nenazvala babetkami v Kristovi, lebo mnohí teda ani nie sú znovu zrodení, lebo vlastne idú
blúdnou cestou. Keď som študovala trošku toto hnutie Ribbent, tak som si všimla takú jednu zaujímavú vec, že vlastne tento spomínaný prorok, nechcem ho ani nazývať prorokom, lebo pre mňa prorok to je takéto čisté pomenovanie pre Božieho proroka, tak ho nazvime iba doktor Ovor. Tak doktor Ovor, on vlastne veľa vecí hovorí typu, že bude tuto takýto vírus a takáto pandémia a naozaj mnohé veci sa aj splnili. Ale celé jeho kázanie spočíva v tom, že on robí a zosiela pliagy, rôzne choroby, rôzne utrpenie na ľudí, že zomierajú a on tak káže vlastne, že áno, robím toto, aby ste sa obrátili a pokiaľ sa neobrátite, tak budem naďalej tuto dávať tieto pliagy. Chcem vám povedať, teraz je obdobie milosti. Pán Boh neposlal tu nikoho, aby posielal koronavírus alebo akýkoľvek vírus alebo akúkoľvek chorobu na túto zem, aby nás karhal a aby nás priviedol, doslova prinútil k sebe ísť. Viera v Ježiša je dobrovoľná. Áno, dejú sa tu zlé veci, ale Boh nebude používať manipuláciu, aby vás dostal k sebe. Si predstavte, že žena nejaká, predstav si, že muž má o teba veľký záujem a doslova ti bude podpalovať veci, kradnúť veci, len aby si mu povedala áno a stala sa jeho manželkou a on sa deti prestane robiť zle. To by bolo manželstvo z lásky? No tak si teda predstavte, že by toto Pán Boh robil, len aby ľudí priviedol k sebe. Pán Boh takto nefunguje. Je obdobie milosti, Boh je dobrý, je tu Satan, ktorý robí tieto zlé veci a teda musíme si dať na to veľký bacha, pretože naozaj čarodejníctvo je bežné, dejú sa veľké znamenia aj divy, hlavne teda v rámci okultizmu ľudí, ktorí majú zmluvu s diablom, vedia robiť obrovské veci. Dám posledný príklad, bol istý človek, ktorý mal naozaj zmluvu s diablom, s démonmi, 2 týždne v jaskyni robil rôzne rituály, aby privolával démonov do svojho života, následne sa zabil a o 3 dni bol skriesený démonmi. A teda sú možné veľké znamenia a divy, ale teda treba to rozlišovať nielen na základe aké znamenie, aký div, ale aj na základe ovocia, charakteru a na základe aj vyučovania. A na to máme Božie slovo. A tým vám chcem povedať, aby ste si nelamali hlavu nad týmto hnutím Ribbent Slovakia a kľudne ho ignorovali, respektíve sa snažili možno tým ľuďom trošku pokázať, aby sami išli za Pánom a s ním budovali vzťah a nie slepo sa naháňali za nejakými veľkými božími prorokmi. Ďalšia sekta, ktorá sa snaží ma získať na svoju stranu, je sekta Shinhoji alebo Shinhoji. Ospravedlňujem sa dopredu, neviem, ako sa to vyslovuje, alebo takisto si hovoria New Heaven, New Earth. Skrátka je to sekta, ktorá má pôvod v Koreji a založil ju Lee Man-hee, človek, ktorý v podstate začal svoju kariéru tak, že bol v rôznych zboroch, kde očakávali Pánov príchod. Nič sa nestalo, lebo už mal prísť, neprišiel a teda v podstate týmto štýlom založil vlastné hnutie, vlastnú cirkev, kde v podstate jeho vyučovanie stojí na tom, že on je ten prostredník k Bohu, on je ten, ktorý má zjavenie od Boha a teda keď chceš byť spasený, veľmi to zjednodušujem, musíš ísť cez neho, cez jeho zjavenia. Ľudia, ktorí sú v tejto cirkvi, no nejde mi to moc nazvať cirkev, radšej by som to nazvala sekta, skrátka ľudia, čo ich nasledujú, tak oni väčšinou začínajú veľmi tak nevinne, že vás kontaktujú cez internet, väčšinou je to pod zamienkou, že poď na biblický kurz, na biblickú prednášku. Je to veľmi všeobecné. Častokrát sa aj tája, že sú práve Shinhoji, Shinhoji. A častokrát je to práve o tom, že na začiatku aj tie témy, ktoré tam prebehujú, sú také všeobecné. Častokrát na začiatku začínajú naozaj dobre, že tie vyučovania, kebyže to vypočuješ prvú, druhú, tretiu prednášku, kázem, vyučovanie, ti povie, že dobre vyučovanie, budem v tom pokračovať. Ale až potom, keď ideš hlbšie, tak potom ti už začnú tie ich fundamentálne doktríny vyťahovať a už tam bude aj ten Lee Man-hee a všetko. A v podstate oni veria tomu, že musíš skrátka ísť cez neho a keď veríš cez neho, asi v tej správnej ich cirkvi, tak vtedy si až spasený. Čiže opäť ten znak, ak nie si v ich cirkvi, nie si spasený. A v podstate čo robia, snažia sa znáborovať ľudí z iných cirkví k sebe, doslova kradnú iným ľuďom ovečky, a teda častokrát ľudia, čo nie sú zakotvení dostatočne v písme, podľa toho, čo vidím, že sa ma mnohí pýtali ste na sociálnych sieťach, že hej, počuj, volajú ma tam a tam na kurz, volajú sa takto a takto, a čo si o tom myslíš? Alebo bola som na ich jednej prednáške celkom dobrá, čo si o tom myslíš? Väčšina ľudí, čo mi dávala tieto otázky, boli naozaj ľudia, čo boli
tak krátko vo viere, častokrát nemali ani svoj zbor lokálny, nemali okolo seba veriacich ľudí a teda pre členov práve tejto sekty Chinchoji, Sinchoji bolo veľmi ľahké ich kontaktovať a znáborovať k sebe. Čiže chcem vás pre nimi vystrihať a teda aké sú hlavné znaky toho, že je to blúdne smerovanie, aj keď sa volajú kresťania, nie sú kresťania, to, že uctievajú človeka, ktorý sa považuje za toho prostredníka medzi Bohom. Ako vieme, není žiaden prostredník, iba Pán Ježiš Kristus. Kdokoľvek sa chce vám tam postaviť, dovidenia. Iba Pán Ježiš Kristus je jediný prostredník medzi Bohom a človekom a my nepotrebujeme žiadneho človeka medzi nami, medzi mnou a Pánom Ježišom. Taký neexistuje. Ak si znovu zrodený, si s Pánom Ježišom v jednote, žiaden prostredník ťa k nemu nebude viesť. Môžem ti kázať evanjelium, sprostredkovať cestu, ale to je všetko, len aby si počul evanjelium, ale ty sa sám spojíš s Ježišom. Neexistuje človek, ktorý je prostredník. A teda tento Lee Man-hee sa doslova dáva do pozície prostredníka a do toho, že on je ten vyvolený, on má tých 144 tisíc a tak ďalej a tak ďalej. Skrátka je to bludné a chcem vás tak pozbudiť, aby ste zbytočne nestrácali čas tým, aby ste sa kvázi chceli o nich niečo naučiť, pretože môže tam byť štipka pravdy, ale to len ako navnada, aby vás potom uviedli do bludu. A teda lepšie je sa tomu úplne vyhnúť. Posledná sekta, o ktorej chcem hovoriť, sú ľudia, ktorých keď stretnete naživo a ste s nimi, máte s nimi vzťah, tak poviete, wow, takýchto dobrých ľudí som ešte nepoznal. V zmysle toho, že sú milí, sú veľmi priateľskí. Máte pocit, že im naozaj môžete dôverovať, pretože vidíte, že oni by vás nesklamali, že sú naozaj takí veľmi morálni. A toto je ich silná stránka. Preto mnoho ľudí ich uznáva, má rado a dokonca ich cirkev je už aj oficiálne uznávaná na Slovensku. Práve preto, nielen teda koľko majú členov, ale hlavne to, že sú veľmi morálni. Ale to, za to, že niekto je morálny, ešte neznamená, že je správny. Sú ľudia v Islame, ktorí sú veľmi morálni, naozaj morálni, lebo veria tomu, že dobré skutky, zlé skutky musia vyvážiť pred Allahom a preto budú veľmi dobrí, pohostinní a pomôžu vám, kedykoľvek by ste to potrebovali. Ale to ešte neznamená, že sú v pravde. A teda toto sektor, o ktorej teraz hovorím, sú mormoni, ktorí sa nazývajú aj Svätá cirkev Ježiša Krista neskorších dní. A v podstate je to sekta, ktorá je hlavne taká rodinkárska. Je to sekta, ktorá je o tom, že naozaj je založená na dobrých vzťahoch. No ale prečo ich volám sektou? Opäť je tam blúdne vyučovanie. Pozrime sa opäť, ako to vzniklo. Bol istý Joseph Smith, ktorý mal tínedžerské roky, myslím okolo 13-14 rokov a nevedel, do akej cirkvi sa má pridať. Tak sa modlil k Bohu. A vtedy sa mu v jednoduchosti povedané zjavil anjel, ktorý mu veci ukázal a on vytvoril knihu Mormonovu. A v podstate to, čo je prvým znakom tejto sekty je, že oni neuznávajú iba Bibliu. Potrebuješ mať aj knihu Mormonovu, ktorú dostal Joseph Smith. No a tento Joseph Smith potom vlastne neskôr bol zabitý, skrátka zomrel. A teda hnutie pokračovalo, mal svojich nasledovníkov a v podstate ich základ viery spočíva v tom, že cirkev ako taká vyhynula tá pravá biblická cirkev v podstate niekedy, kedy aj Pán Ježiš Kristus odišiel, že je bolo také obdobie ako keby bez cirkvi, keď to tak zjednoduším. No ale potom v roku 1830 bol ten Joseph Smith, ktorý mal ako tínedžer to zjavenie, napísal tú knihu a vtedy vzniklo aj 12 apoštolov. Čiže oni v podstate veria tomu, že bola biblická cirkev, potom vyhynula, potom gap, nič, neviem, nie, akože nemám naštudovať až tak ich doktrínu, ale skrátka je tam gap a potom zase začala cirkev 12 apoštolov. Čiže oni v podstate veria tomu, že tých 12 apoštolov, ktorých oni majú, to sú tí Bohom vyvolení apoštoli. Zase musíš byť v ich cirkvi, aby si bol v tej pravej jedinej cirkvi. A ešte majú tam ešte jednu veľmi blúdnu doktrínu, takú, že oni veria takému rodinkárstvu v tom zmysle, že keď niekomu povieš áno, tak ste spolu na večnosť, v zmysle toho, že aj po smrti ste spolu ako rodina. A Biblia akože dosť hovorí o tom, že keď budeme v nebi a tak tam niet niečo takého ako manželstvo. Tam to inak trošku funguje a oni teda doslova veria tomu, že keď sú teraz rodina, fyzicky, zmluvne, tak budú aj v nebi. Nebudem o tom teraz sa veľa rozprávať, nie je to až taká
závažná doktrína, ale skrátka to, že oni opäť majú svoje vyučovanie, knihu Mormonovú, ktorá vznikla na základe zjavenia od aniela. Písmo jasne hovorí, aby sme si dali pozor na zjavenia, ktoré nám dajú anieli, pretože aj aniel temnoty sa vie javiť ako aniel svetla. A teda keď toto vidíme, že Biblia není ich jediná autorita, majú knihu Mormonovú, čau čau. Nebudem tomu veriť, pretože Božie slovo a nepotrebujem žiaden dodatok k tomu, pretože Božie slovo je úplná pravda. Samozrejme sú aj iné sekty, ale tie sú už také viacej očividné, o týchto sa menej hovorí, menej vie. A tak chcela som vám o nich trošku povedať a zároveň, aby ste sa naučili možno trošku viacej rozlišovať medzi pravým a blúdnym. A teda ako môžete vidieť, tieto všetky sekty majú spoločný znak toho, že neuznávajú iba Božie slovo a neuznávajú Pána Ježiša ako jediného prostredníka a vždy si tam dosadia nejakého človeka, či už apoštola, proroka, dosadia si tam nejakú ďalšiu knižku, ktorá je takisto na úrovni Božiemu slovu. A teda keď toto vidíte, tak je vám jasné, že OK, od tohto sa idem dištancovať. A teda chcem vás týmto povzbudiť, aby ste sa nebali, aby ste sa nebali navštevovať rôzne spoločenstva, pretože ak viete základ, viete pravdu, viete rozlišovať isté veci, tak skrátka nemusíte sa báť ísť navštíviť nový lokálny zbor, že by som navštívil nejakú sektu, pretože viete, že máte všetko rozsudzovať a máte sa dobreho držať. No a na základe toho, že stále sa o cirkvi malo rozpráva, ako by mala vyzerať, ako fungovať a preto mnohí ľudia padajú do rôznych aj siekt, takže teraz začneme novú sériu s názvom Cirkev a teším sa teda na vás v ďalšom videu, kde začneme úplným základom, kde si zadefinujeme, čo je to cirkev a ako by mala cirkev vyzerať. Ak nechcete, aby vám toto video ušlo a nie ste prihlásení na odber tohto kanála, tak sa určite prihláste. Dovtedy čítajte Bibliu, pretože iba skrze ňu budete poznať Pána Ježiša a vedieť poznať pravdu a vedieť rozsudzovať veci. Modlite sa a nezabúdajte, že spoločenstvo je takisto veľmi dôležité. Pozdravujem vás Svätým Boskom.